Erik Kaliňák prehovoril o údajne zrade Smeru. V posledných dňoch sa sociálnymi sieťami šíri šokujúca správa o údajnej zrade europoslancov Smeru. Mali vraj podpoliť Uršulu von der Leyenovú do čela Európskej komisie výmenou za návrat do frakcie sociálnych demokratov. Tieto tvrdenia však Erik Kaliňák rázne odmietol a vo videu šíriacom za sociálnymi sieťami priniesol vysvetlenie celej situácie. Pán Mazurek, úprimne cením, že politikov žijete aj v sobotu o 7 ráno, kedy ste zverejnili video, v ktorom nás kritizujete, že sme vraj na Európskej rade zradili Slovákov. Ja skutočne nedokážem pochopiť, ako ste toto mohli ľuďom urobiť. Hlasovali ste za najradikálnejšieho slniečkára a progresívca, ktorého na pozíciu predsedu Európskej rady vôbec mohli nájsť? Rovnako ste, pán Pellegrini, a ja viem, že v mene vlády Slovenskej republiky hlasovali za Uršulu von der Leyenovú, aby na ďalšie roky viedla Európsku komisiu. Tú istú Uršulu, proti ktorej ako jediný hlasoval Viktor Orbán z Maďarska. A vy ste ho nechali opätovne samého. Neberte to ako útok. Normálne nám, prosím, odpovedzte. Pán Mazurek, neberiem to ako útok a normálne odpoviem. Klobúk dole pred formou, naozaj úžasne vyskladaný politický príbeh, žiaľ celý postavený na klamstve. Vysvetlím. Prezident Pellegrini, zastupujúci predsedu vlády na Európskej rade, za spomínané nominácie nehlasoval. Rovnako ako maďarský premiér Orbán nehlasoval proti. Napriek spoločnej koordinácii Roberta Fica a Viktora Orbána, ktorí na rokovaniach tieto nominácie nielen kritizovali, ale aj jasne deklarovali, že za nich nemôžu zdvihnúť ruku, sa na Európskej rade nedokázal vytvoriť dostatočný odpor, aby k nejakému hlasovaniu vôbec došlo. Predseda Európskej rady jednoducho skonštatoval, že vzhľadom na to, že nominácie frakcií, ktoré vyhrali voľby do Európskeho parlamentu, majú nespochybniteľnú podporu väčšiny, nie je ani potrebné žiadne hlasovanie. Teda nikto nehlasoval. Za ani proti. Dodám, že náš najväčší odpor smeroval voči nominácii, ktorú pán europoslanec Mazurek ani nespomenul. Estonská premiérka Kaja Kallas, ten najväčší americký jastrab s tými najnebezpečnejšími názormi na konflikt na Ukrajine, sa má stať vysokou predstaviteľkou Únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku. Čo pre Európsku úniu neveští naozaj nič dobré a súboj o zachovanie práva veta sa stáva priam existenčným. Aj keď to logicky vyplýva z toho, čo som práve povedal, pre istotu to zopakujem napriamo. Europoslanci za Smer, rovnako ako naša vláda, v žiadnom prípade nepodporia Uršulu von der Leyenovú za predsedkyňu Európskej komisie a tvrdenie, že sme jej podporu nejakým spôsobom zobchodovali za návrat do frakcie sociálnych demokratov, je číra lož. Práve naopak. Naše rokovania s európskymi socialistami stáli na požiadavke, že budú rešpektovať našu suverénnu politiku. Že budú rešpektovať náš iný názor na progresívnu ideológiu, vojnu na Ukrajine či nelegálnu migráciu, pretože nič na označení sociálna demokracia neurčuje, či bude konzervatívna alebo progresívna, či bude národná alebo globalistická, alebo akú stratégiu zvolí pri konflikte na Ukrajine. Nič z toho nedefinuje, či niekto je alebo nie je sociálny demokrat. A preto sme nemali problém rešpektovať väčšinové nastavenie frakcie za podmienky, že aj oni budú rešpektovať naše odlišné názory. Napriek ich prísľubom sa však opäť raz potvrdilo, že progresívna mentalita iný názor nesnesie. Zlyhali v tej najzákladnejšej skúške z demokracie a to je pre nás nepriateľné. Doma aj v Bruseli.